Ukončenie podnikania podľa živnostenského zákona. Podnikanie je definované ako sústavná činnosť vykonávaná samostatne podnikateľom, vo svojom mene, na vlastnú zodpovednosť a to všetko za účelom dosiahnutia zisku. Živnostenské oprávnenie môže zaniknúť. Po prvé, smrťou podnikateľa. Po druhé, uplynutím určenej doby. Po tretie, zrušením oprávnenia, na základe žiadosti podnikateľa. Po štvrté, rozhodnutím živnostenského úradu. Ukončenie živnosti je potrebné nahlásiť na príslušný živnostenský úrad podľa miesta trvalého pobytu podnikateľa. Vyplňa sa tlačivo oznámenie o ukončení podnikania podľa paragrafu 57 odsek 1 písmeno g živnostenského zákona. V prípade, že podnikateľ pozastaví živnosť, teda ju neruší celkom, znamená to, že nezaniká právo podnikať, len sa musí zdržať určitého časového úseku, počas ktorého nesmie vykonávať podnikateľskú činnosť. Po uplynutí tohto časového úseku pozastavenia živnosti môže naďalej podnikať a teda poberať príjem z podnikateľskej činnosti. Povinnosti podnikateľa pri ukončení živnosti. Po prvé, do 8 dní od zániku oprávnenia na vykonávanie činnosti odhlásiť sa zo sociálnej poisťovne, zaniká totiž povinnosť platiť sociálne poistenie. Po druhé, do 8 dní od zániku oprávnenia vykonávať podnikateľskú činnosť oznámiť to príslušnej zdravotnej poisťovni, neplatí sa zdravotné poistenie. Po tretie, v prípade, že podnikateľ bol aj platiteľom DPH, má povinnosť ukončiť registráciu DPH na príslušnom daňovom úrade. Po štvrté, v účtovníctve uzatvoriť všetky účtovné knihy, zostaviť účtovnú závierku. Po piate, podať daňové priznanie v lehote do 31. marca nasledujúceho kalendárneho roku.